Pri rezaní ocele nemusíme stále siahať po uhlovej brúske. Existujú aj modernejšie spôsoby, ako rezať oceľ. Napríklad okružná píla s kotúčom CX20 Steelcut. Tento špičkový kotúč je 48 zubový, je určený na priame rezanie tenkostených ocelí. Hrúbka zubov je len 1,6 mm a telo má hrúbku ešte menej, len 1 mm, čo zabezpečuje presný a rýchly rez. Telo kotúča je vyrobené z legovanej ocele pre vyššiu odolnosť a dlhšiu životnosť. A čo dokáže? Tento kotúč bez problémov prereže oceľový profil rozmeru 100x10 mm a dokonca aj masívny roxor s hrúbkou 32 mm. Nemá problém ani s prerezaním trapézového plechu či rezaním v šikmom uhle. Čistý rez, menej tepla a minimum iskier. To je Herman CX20 Steelcut. Moderná alternatíva, keď chcete vyšší komfort a lepší výsledok.